Ahojte, krásny deň vám prajem. Práve som sa vrátila z nákupu z Tety. Už som mi došlo dosť veľa produktov, tak idem vám ukázať, čo som si tam vybrala. Tak ako prvé vám ukážem klasický môj najobľúbenejší top deodorant, ktorý proste používam roky. K tomu sprchový gelik, ktorý používam takisto roky, pretože je šetrný v pokožke, krásne vonia a je výborne hydratačný. Potom som si kúpila bezoplachový kondicionér. Ja som vám minule vo videu ukazovala jeden super šampón od tejto značky, keratínový, ktorý mi docela slušne dal dohromady vlasy a vybrala som si k nemu aj tento bezoplachový kondicionér. Tak som zvedavá, aký bude. Ďalej tu máme, stále dokola používam túto ružovú vodu, ktorú používam na vlasy, na pleť, pod make-up, na make-up, cez deň. Všelijako, je to vynikajúca vodička. Potom tu máme tento hydratačný gel na holenie. Uvidíme, aký bude, to mám prvýkrát. Potom som si vybrala od Garnieru vitamín C krém na oči. Tak som zvedavá, aký bude. Hej, takto krabička, takéto malé balenie. Ja vôbec nemám s ním skúsenosti, je to prvýkrát pre mňa, takže to bude taký first impression. A ak máte skúsenosti, tak budem rada, keď mi napíšete do komentáru, ako sa vám páči to sérum. Potom som si z oddelenia konopných výrobkov vybrala 2 produkty. Ja som veľmi zvedala, lebo hľadám niečo také láhučké, ako podklad pod make-up. Nič sťahujúce, hydratačné, proste niečo, čo je na zrelú pleť v tomto zimnom období. Tak som pozerala túto Hydra. Tak to vám to ukážem, lebo nemám okuliare a neviem to dobre čítať. Ja som si prečítala na regále, že to je olej s kyselinou hyaluronovou, tak som veľmi zvedavá, ako to bude pôsobiť. No a potom tento anti-smog primer, hej, takisto. Toto má byť ako sérum, ale ja to skúsim použiť ako sérum pod ten primer, hej, aby to vlastne ten make-up bol taký láhučký a potom tento primer. Som zvedavá, aký bude. No a potom som zaparkovala do oddelenia Max Factor, kde som si zobrala, ja hľadám totižto make-up s ružovým podtónom drogerkový. Ak máte nejaký tip, prosím vás, napíšte mi do komentáru, ktorý je pre snečie dámy s ružovým podtónom, ale vyslovene, že na suchú zrelú pleť. A vybrala som si tento tanec sérum, tak som zvedavá, s 1% kyselinou hyaluronovej. Tak som zvedavá, že aký bude, lebo potrebujem, aby to bolo také primerane krycie, len tak, aby mi to osviežilo pleť. A keby to bolo málo, tak som si vybrala pre istotu ešte tento More Than Concealer. Takže som zvedavá, že je to údajne kombinácia séra s concealerom. Uvidíme. Odtieň 328,5, takisto s ružovým podtónom. Tak som zvedavá, že aký bude. A potom 10-eurovú konturovaciu ceruzku od Max Factor v takej nude farbe. To je tuším Brown and Nude 005. Áno. Počkajte, čo to tu máme? Áno, Brown and Nude. Tak som zvedavá, aká bude. Lebo to mám najradšej. Proste na perách obyčajná kontúrka, takáto naturálna a lesk priesvitný. No. A ešte som si kúpila takúto náplň do bytovej vône s tými tyčinkami, takže idem si to tam vyliať a teším sa, jak mi rozvonia dom. Takže majte sa krásne, prajem vám nádherný deň a vidíme sa na budúce. Ahojte!